V Nordfender sme pre teba vyvinuli všestranný technický skialpový batoh Silvretta. Tento batoh je plný funkčných vychytávok, ktoré ti uľahčia každú zimnú túru, či už na lyžiach alebo bez. Jeho objem 30 litrov ho predurčuje hlavne na jednodňové vysokohorské túry, ale ak sa vie šikovne a funkčne zbaliť, môžeš si ho zobrať aj na viacdňovú túru po chatách. Batoh Silvretta disponuje hlavnou komorou s prístupom na zips. Zmestíš sem všetko potrebné na túru v zimných horách. V hlavnej komore vieš do tohto priečinka vložiť a upevniť aj hydrovák s vývodom medzi ramennými popruhmi. Jediný farebne kontrastný zips na celom batohu nám otvára prednú komoru, špeciálne navrhnutú pre uloženie lavinovej výbavy. Keď si sem uložíš lavinovú sondu a rozloženú lopatku, ešte ti ostane dosť miesta aj na lekárničku alebo sieťku na prilbu. Zips do tejto komory sa od zvyšných zipsov na batohu odlišuje farbou, aby používateľ v prípade potreby hneď vedel, ktorý otvárať. Ďalej je tu malý horný priečinok na okuliare a drobnosti s klipom na kľúče. Batoh má pohodlný bedrový pás na pravej strane s vreckom, na ľavej strane s pútkom na zavesenie materiálu. Hrudný pás je nastaviteľný a nájdeš tu aj píšťalku pre prípad núdze. Ramenné popruhy sú nastaviteľné tiež a batoh si vieš prispôsobiť komfortne na telo. Pohodlný chrbtový systém z Evapeny je štrukturovaný pre podporu cirkulácie vzduchu a keď ti napadá sneh, ľahko ho oprášiš. Každý batoh na skialp potrebuje mať možnosť upevnenia lyží. Silvretta ponúka hneď dva spôsoby uchytenia. Klasické upevnenie lyží do A, kde si lyže vložíš do postranných bočných popruhov spevnených hypalonom a potom ich hore ešte spojíš páskou na lyže. Alebo diagonálne upevnenie lyží. Tu sme schovali pútka určené na fixáciu lyží za tieto dva zipsy. Spodný zips, kde vyťahneš popruh, ktorý je z tejto časti spevnený so šitím, a vložiť doň obe lyže, ideálne spojené páskou na lyže. K hornému popruhu sa dostaneš rozopnutím malého zipsu v chrbtovej časti. Vďaka rozopínacej spone vieš ľahko uchytiť lyže a nastaviť ich pozíciu na chrbte. Okrem lyží si vieš pomocou dvoch extra popruhov, ktoré sú súčasťou batohu, pripevniť snowboard, snežnice alebo mačky. Pri každej skialpovej túre v horskom prostredí je z hľadiska bezpečnosti nutné mať so sebou aj prilbu na zjazd. Počas výstupu ju ľahko pripevníš na predný panel vďaka sieťky na prilbu, ktorá je súčasťou batoha. Potrebuješ so sebou zobrať aj cepín? Žiadny problém. Na batoh si môžeš upevniť 1 až 2 cepíny. Najprv vložíš cepín do spodného pútka, potom ho pretočíš, aby ti hrot nezavadzal a zafixuješ ho tu. Rukové cepína upevníš horným pútkom na suchý zips. Pre tých, ktorí majú radi čistý dizajn, je možnosť skryť spodné pútka. Na batoh sme použili kvalitné IKK zipsy a spony značky Duraflex, ktoré zaručujú zvýšenú odolnosť aj pri väčšej záťaži. Batoh Silvretta sme vyvíjali a dizajnovali s vášňou k horám tak, aby ste si vďaka prepracovaným detailom užili každú túru na skialpoch či snežniciach. Čaute, vidíme sa na vrchole.